Izolujte podlahy bez škár, tu je riešenie. Pozrite si riešenie Thermovite. Chcem vám ukázať jednu veľmi zaujímavú vec. Uvidíte jednu nie celkom neznámu, ale predsa len novú technológiu. Do podlahy sa fúka tepelná izolácia z polystyrénových guľôčok, ktorej podstatou je, že sa priváža sypký materiál. Nemusí sa robiť milión malých rezov okolo rúr, netreba sa s tým trápiť. Netreba skladovať všetok ten izolačný materiál. Cez víkend bol u nás silný vietor, ktorý odniesol množstvo izolačného materiálu. Tento izolačný materiál netreba skladovať na stavbe. Netreba ho ručne prenášať. Do budovy sa vtláča cez hadicu a podlaha sa ním pekne zaizoluje, ako to môžete vidieť tu. Je to vlastne tepelná izolácia, ktorá sa na rozdiel od izolačných dosiek prakticky vtláča vo forme sypkého materiálu na požadované miesto. Pozrime sa na obrázky. Pozrime sa na ne bližšie. Podľa mňa to bude zaujímavá vec a ak ste tento kanál ešte nesledovali, určite tak urobte. O podobných veciach sa dozviete medzi prvými tu, na tomto kanáli. Ešte koncom chladnej jary mi volal môj dobrý známy, Balázs Varga, že mi chce ukázať niečo zaujímavé, čo bolo vtedy v Maďarsku ešte len v štádiu experimentu. Odvtedy sa to už používa vo veľkom, takže vám to môžem ukázať tak, že to už vlastne ani nie je taká novinka. Veľmi dôležitou súčasťou je tento laser a ako môžete vidieť, na stavbe máme jarné sneženie. V celej budove sú tieto biele guľôčky. Možno to mnohí z vás už poznajú, nie je to izolácia ani betón. Takže čo to vlastne je? V podstate ide o podkladový tepelnoizolačný systém Thermovite, ktorý sa na Slovensko dostal cez spoločnosť Thermovite SK, spoločnosť s ručením obmedzeným. A tu ho práve používajú na zateplenie rodinných domov v Gyulafiratote. A ako môžete vidieť, cez túto dlhú hadicu sa do budovy vtláča izolačný materiál, ktorý je v podstate rovnaký ako izolačné dosky, ale vo videu uvidíte, že je oveľa praktickejší. Tu je rúra dobre chránená, aby nerozbila prach. Inak ide o pomerne častú chybu a technológia sa veľmi podobá poteru, ktorý určite mnohí z vás poznajú. Materiál zmiešaný na mieste sa pomocou stroja vtláča cez hadicu do budovy. Tu môžete vidieť viacmenej už hotovú podlahu. Tu je privádzaný materiál, hadica sa kľukatí. Pozrieme si potom aj miešačku a tu na podlahe máme bitúmenovú dosku, ktorú ja osobne nemám veľmi rád. Väčšinou navrhujem použitie ochranného betónu, do ktorého môžu strojári bez problémov ukotvovať. A potom je tu ešte dôležitá otázka, ako veľmi toto lepidlo zhoršuje izoláciu. Tu môžete vidieť tento malý katalóg. Tu je obrázok plný izolačného potrubia a môžete vidieť, že izolačný materiál veľmi dobre obaľuje potrubie. A to je vlastne kľúčom a potom nám výrobca samozrejme v katalógu ukazuje, že keďže je to homogénna, úplne súvislá tepelná izolácia, tak tepelnoizolačná schopnosť samotného materiálu je síce nižšia ako u polystyrénovej dosky, ale keď sa to zabuduje a na mieste to skontrolujeme a vypočítame reálnu hodnotu, hodnota je už porovnateľná, možno aj lepšia. Samozrejme, musíme počítať, ale som si celkom istý, že ak budete pokračovať v sledovaní videa, uvidíte výhody a prednosti tohto systému, keďže v mnohých prípadoch je podlahová konštrukcia rodinného domu plná rúr, pretože tam vedú všetky vykurovacie rúry, elektrické rúry. Niekedy máme taký chaos v potrubiach, že sa len veľmi ťažko dajú narezať dosky a potom sa vlastne musí použiť ľahký betón. Tento materiál však poskytuje oveľa lepší výsledok ako ľahký betón. Takže v tom vidím fantáziu a pozrime sa ďalej, ako sa to vlastne robí. Tu môžete vidieť už dobre známy estrichboj, ktorý mieša materiál, kolega ho zatvorí, pridá tlak a stlačeným vzduchom ho pretlačí cez hadicu. A naši kolegovia tu na stavbe už vyrovnávajú materiál, aj to má svoju techniku, že koľko toho treba nechať,
ako ho zhutniť a aká bude hrúbka vrstvy, ktorá po spojení vytvorí stabilný podklad pre poterový betón. Tu môžete vidieť, že sleduje laser a s touto mierne opotrebovanou stierkou bude vyrovnávať povrch ľahkého betónu, a teda vidíme, že v tejto miestnosti je to už v podstate hotové. Takže prakticky za jeden deň bez problémov dokončia jeden rodinný dom. A ak vezmeme do úvahy, že na vyloženie veľkého množstva izolačných dosiek je potrebné dosť veľa ľudí, ktoré môže v danom prípade vietor aj odnášať, keď tu máme taký silný vietor, a to sa už neraz stalo, potom je to určite užitočné. Netreba ho ukladať, netreba ho skladovať na stavbe. Materiál nenavlhne. Nehovoriac o tom, že na to ani nepotrebujete ľudí, pretože firma, ktorá robí túto prácu, vtláča tento materiál priamo z vlastných nákladných vozidiel na stavbu. Tu môžete vidieť už trochu urovnaný povrch. Vidíme, že z neho nechal viac, nechal ho vyššie. Teraz si prinesie zarovnávač a porovná ho s laserom. Vyznačí úrovne a potom ho lištou zarovná. Počas natáčania som tak aj ja mohol vidieť, že sa dokončila jedna obrovská plocha. Teraz zarovnáva stred. A toto je auto slovenského partnera, ktorý školil maďarských kolegov. Teraz si vypočujme Balása. Takže teraz sa robí izolácia podlahy. V čom je to nové? Polystyrénové guľôčky sú zlepené špeciálnym lepidlom, čo je rakúska technológia, ktorú vlastní rakúska franšíza, a my sme získali maďarské zastúpenie. Mali sme už podobné, povedzme protenitový betón alebo ľahký betón. Ale toto vlastne nie je betón, je to tepelná izolácia. S absolútne dobrými technologickými údajmi a veľmi super technológiou. V čom je pre nás výhodný? Ako zhotoviteľ prakticky neustále hľadám čo najšpecializovanejších subdodávateľov. Pretože ak niekto robí len omietky alebo len betónuje, určite je v tom oveľa väčší odborník, ako keď dáme našim ľuďom robiť jeden deň to, druhý deň tamto a tretí deň zase niečo iné. Väčšinou tak vznikne to, že naši ľudia budú síce univerzálni, ale kvalita to veľakrát nemusí odzrkadľovať. A práve kvôli tomuto som začal rozmýšľať tým smerom, že na všetko by sme mali mať špecializovaných subdodávateľov, teda omietkarskú firmu, stierkovaciu firmu a teraz ďalšiu na izoláciu Thermovite materiálom. Podstatou čoho je, že na stavbu prichádzame v relatívne malom počte a títo kolegovia robia len izoláciu.